Maľuje obrazy aj napriek tomu, že nevidí svet okolo seba. Je až neuveriteľné, čo pod vedením svojho asistenta dokázal za 2 roky vytvoriť nevidiaci umelec Pavel Čočo. 42-ročný Pavel nevidí od svojho narodenia. Zlomom v jeho živote bolo stretnutie s výtvarníkom Helmutom Bistikom. Ten ho v rámci arteterapie doviedol k farbám a štetcu. Či nechcem skúsiť malovať, hej? Tak som povedal, že dobre, vyskúšam, uvidíme, čo to bude. Keď človek skúsi, tak dá sa pracovať s kýmkoľvek. Pri arteterapii to však neostalo. Pavel sa do maľovania doslova zamiloval. Konečne mohol naplno prejaviť dovtedy potláčané emócie. Dávam to na obrazy, čo cítim, čo prežívam vo svojom vnútri, alebo čo cítim. Najradšej maľuje náboženské motívy, ukrižovanie či apokalypsu. Snaží sa však zobraziť aj okolitý svet, ktorý nikdy nevidel. Ja keď idem malovať obraz, si musím najprv zistiť, že kde je hlava, kde sú oči, nos, uši, pery, líca. Nemaľuje tak iba štetcom, ale aj rukami. Farby mu pomáha miešať jeho asistent. Obaja majú z hotových diel neopísateľnú radosť. Pálo, vieš, čo si urobil? A on je rád, že vôbec niečo urobil, že trávil čas zmysluplne a že mal radosť. Z Medzeva, Dušan Tokarčík, televízia Markíza. Jaro, si vedel, že francúzsky sú v láske uvoľnenejšie viac, ako sa predpokladalo? Nevedel som to, ale práve som sa to dočítal. Pozerajú sa na erotiku, pomáhajú si pomôckami, no a stále veria v lásku na celý život. Ak sa chcete dozvedieť viac, pozrite si reportáž už o chvíľu.